Vážení rodičia, vážení občania, dovolte mi, aby som vás pozvala na uvítanie detí do života. Bude sa konať 21. októbra 2017 v obradnej sieni mesta. Na 14.30 hodinu sú pozvaní rodičia Michal Dodok, Alexandra Číková z ulice Fraňa Kráľa s Verkou Kiarou, Vladimír Antal, magistra Adriana Antalová z ulice Novej, cerkou Elianov, Igor Bobal, Eva Bobalová z ulice Frana Kráľa, cerkou Viktóriou, Lubomíra Pacotorová z ulice Frana Kráľa so synčekom Tobiasom, rodičia Jakub Forgáč, Monika Forgáčová z ulice Partizánskej so synčekom Samuelom. Na 15. hodinu sú pozvaní rodičia Vladimír Tomka, Michaela Tomková z ulice Potočnej so synom Lukásom, Richard Tapfer, Lucia Tapferová z ulice Fraňa Kráľa s dcérou Dorotkou, Marian Pens, Lucia Penzová z ulice Fraňa Kráľa so synčekom Adrianom, Luboš Mišura, Lucia Mišurová z ulice Februárovej s dcérou Miou, Pavel Barbora, Radka Zrebená z ulice Pivovarskej so synčekom Patrikom. Na 15.30 hodinu je pozvaný Martin Dekíš, Lucia Šmondrková z ulice Klakovskej so synčekom Adamom, Branislav Urám, Andrea Zrebená z ulice Fraňa Kráľa s dcérou Karolínou, Ivan Dros, Lucia Černáková z ulice Partizánskej s dcérou Tereskou, Matúš Môc, Iveta Kasanová z ulice Fraňa Kráľa so synčekom Matúšom, Pavol Vrbovský, Eliška Nguyenová z ulice Slobody so synčekom Patrikom. Poprosím rodičov, ktorí dostanú pozvánky, na pozvánke je uvedené telefónne číslo, aby nám prípadnú svoju neúčasť na toto telefónne číslo nahlásili. Ďakujem. Rád by som oznámil rodičom žiakov našej školy, že od tohto mesiaca funguje elektronická žiacka knižka. Konečne sa nám to podarilo spustiť. To znamená, že komunikácia medzi učiteľom a rodičom bude fungovať už teraz len cez túto elektronickú žiackú knižku. V podstate všetko bude také isté ako pri klasickej žiackej knižke. Akurát to bude touto elektronickou formou. My sme posielali vlastne prihlasovacie údaje rodičom na mail. Takže dúfam, že si to tam všetci našli a že im to už funguje. Zároveň by som vás chcel všetkých rodičov pozvať na rodičovské združenie, ktoré sa bude konať tento štvrtok 12.10. o 16.00 v Základnej umeleckej škole v Hudobnej sieni. Končí nám funkčné obdobie rady školy. To znamená, že na tomto rodičovskom združení sa budú voliť noví zástupcovia rodičov do rady školy. Takže ja by som vás poprosil, ak máte návrhy na nejakých kandidátov, treba ich mená prísť zapísať do 12. hodiny vo štvrtok 12.10. do riaditeľne Základnej umeleckej školy. A týmto vás teda ešte raz pozývam na to rodičovské združenie. Mesto Žarnovice a Mestský úrad Žarnovice v súlade so všeobecným záväzným nariadením mesta o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Žarnovica organizuje dvakrát do roka zber objemného odpadu pod názvom jarné alebo jesenné upratovanie. Teraz vlastne prebieha jesenné upratovanie. Najskôr prebiehalo v mestských častiach, ako v Žarnovickej hute, v Lukavici a na Reviskom podzámči. Bolo to v dňoch od 6. októbra do 9. októbra. Jesenné upratovanie v samotnom meste Žarnovica bude prebiehať tento týždeň od piatku 13. októbra do pondelka 16. októbra 2017. Na obvyklých stanovišťach budú rozmiestnené tradične veľkokapacitné kontajnery, do ktorých môžu občania mesta odkladať objemný odpad. Medzi objemný odpad vlastne patria skrine, rôzne matrace, potom dvere, nábytok, ale aj sanita, ako napríklad WC misy, vane. Len treba si dávať vlastne pozor, že do týchto kontajnerov je zakázané ukladať nebezpečný odpad, ako napríklad rôzne zvyšky farieb, staré oleje,
A takisto je tu zakázané odkladať odpadové pneumatiky a taktiež aj rôznu elektroniku. Ďalej by som chcela vlastne ešte upozorniť, že biologicky rozložiteľný zelený odpad, ako rôzne konáre, lístie, tráva, burina, ten vlastne treba odovzdávať alebo ukladať vedľa veľkokapacitných kontajnerov. Tento odpad do kontajnerov nepatrí. Ešte by som chcela aj upozorniť, že také nadrozmerné skrine je potrebné vlastne rozbiť na menšie časti a tak ukladať do kontajnerov. Taký harmonogram rozmiestnenia veľkokapacitných kontajnerov v našom meste bude na týchto uliciach. Takže veľkokapacitný kontajner bude na ulici Petra Jilemnického. Je to vlastne priestranstvo vlastne smerom k materskej škole na ulici Petra Jilemnického. Potom to bude na ulici Ľudovíta Štúra. Je to vlastne trojuholník nad bývalým výrezom pri zberných nádobách na triedený odpad. V jeden deň bude veľkokapacitný kontajner umiestnený na ulici Ľudovíta Štúra aj pri rodinnom dome súpisné číslo 759. Ďalej je to potom na ulici Novej. Bude ďalší kontajner pri súpisnom čísle 735. V jeden deň bude kontajner umiestnený aj na Februárovej ulici. A v ostatné dni vlastne budú umiestnené kontajnery na ulici Hronskej, to je začiatok ulice, na ulici Sandrickej pri SAD, ďalej je to na ulici Dolnej pri bytovom dome súpisné číslo 828, je to vlastne pri výjazde ku garážam. Ďalej na ulici Mierovej pri bytovom dome súpisné číslo 831. Na Frania Krála jeden kontajner bude na križovatke smerom základnej škole a druhý kontajner na križovatke k verejnému detskému ihrisku. Na ulici Klakovskej bude kontajner umiestnený medzi bytovkami súpisné číslo 882 a 881. A druhý kontajner bude umiestnený blízko bytovky súpisné číslo 876. Ďalšie dva kontajnery budú umiestnené na ulici Slobody. Jeden bude pri cintoríne a druhý na konci ulice Slobody za posledným rodinným domom. Na Majovej ulice budú tiež dve stanovištia. Jeden kontajner bude na začiatku ulice Majovej a druhý kontajner na jej konci. Potom na ulici Partizánskej bude to na priestranstve pri hostinstve Black and White. Ďalej na ulici Obrancov Mieru, koniec ulice a na ulici Tehelnej. Taktiež vlastne prosíme všetkých občanov, ktorí sa zapoja do tohto jesenného upratovania, aby vlastne udržiavali v okolí veľkokapacitných kontajnerov poriadok, aby vlastne ten objemný odpad hádzali do kontajnerov a neukladali vedľa nich. Na spoluprácu počas jesenného upratovania popred všetkým zapojeným občanom ďakujeme. Svoj vstup dnes by som chcela rozdeliť do takých troch častí. V prvej časti by som chcela ešte osloviť tých mladých ľudí, ktorí ešte nemajú poriešenú zaujímavú činnosť na dlhé jesenné a zimné večery. Preto by som chcela dať do pozornosti, nakoľko u nás už všetky zaujímavé útvary pracujú, ale je možnosť prihlásiť sa počas celého kalendárneho aj školského roka, čiže u nás nikdy nie je neskoro. Ponuku zaujímavých útvarov nájdete na stránke mesta v oddelení Centrum voľného času, kde sú presne rozpísané naše zaujímavé útvary aj hodiny, kedy sa jednotlivé a kde sa jednotlivé zaujímavé útvary stretávajú. Takže odporúčam navštíviť stránku mesta, pozrieť si zaujímavú činnosť Centra voľného času a rozhodnúť sa ešte pre nejaký zaujímavý krúžok, o ktorý by ste mali záujem. To by bola tá prvá časť. V druhej časti by som vás chcela poinformovať o tom, že okrem zaujímavej činnosti sme už spustili aj okresné kola športových olympiád a vedomostných súťaží. A hneď tento týždeň prebehne 10. oktobra na
štadióne na Brehoch, prebehne cez plný beh pre žiakov základných a stredných škôl aj v kategórii chlapci, aj v kategórii dievčatá. No a tretiu časť tohto vstupu by som chcela venovať výsledkom, ktoré naše deti alebo naši členovia záujmového útvaru dosahujú. V minulosti som vás už informovala, že máme vynikajúcich futbalistov od predprípravky cez prípravku, od mladších, starších až po dorast aj dievčatá. Máme vynikajúcich karatistov, máme majsterku Slovenska Miksajovú a kopec ďalších vynikajúcich karatistov, ktorí súťažia a vlastne obhajujú farby mesta Žarnovice. Máme dobrých kolkárov, ale za posledných 12 mesiacov v našom zariadení pracuje záujmový útvar pod názvom Spolok extrémnych športov. Ako viete, sú to menší aj väčší chlapci na kolobežkách a bicykloch. Chcela by som povedať, že počas roka 2017 sa zúčastňovali na rôznych celoslovenských súťažiach a pohároch v kategórii BMX a táto súťaž vlastne posledným septembrom a 1. októbra ukončila. Môžem vám povedať, že naši členovia napriek tomu, že svoje tréningové hodiny doslova trénujú na žarnovických a lukavických kopcoch a na provizornej BMX dráhe, tak dosiahli nie že vynikajúce, ale na to, že trénujú 12 mesiacov priam fantastické výsledky. Okrem toho, že tréneri, ktorí ich vedú, ako Branislav Repisky a Jurko Benko, obsadili v kategórii vlastne akože dospelých veľmi dobré miesta, tak v kategórii chlapcov môžem povedať, že úspešne reprezentovali seba, naše zariadenia, samozrejme aj naše mesto, a to je Patrik Puka, Aleš Ševčík, Samuel Matonok, Vilko Gregor. V kategórii B13 to bol Patrik Puka, v kategórii B11 Aleš Ševčík, Adam Dražo, Juraj Maďar. No a v kategórii tých v podstate najmenších. Tam obsadil celkové druhé miesto Filip Repisky a Adam Suchy sa umiestnil na 4. mieste. No a na záver vlastne v kategórii B5-6 ročných, kde máme jediné dievča, ktoré navštevuje tento záujmový útvar, a to je Vika Danková. Môžem vám povedať, že toto dievča za pol roka dosiahlo neuveriteľné výsledky. Na každých pretekoch, na ktorých sa zúčastnila, obstála na, ako sa hovorí, bedne víťazov a obstála na tom najvyššom stupni, čiže vždy sa umiestnila na 1. mieste. A to podotýkam, väčšinu času trénuje naozaj na lukavických lúkach a kopcoch. A takisto aj v celkovom bodovom hodnotení ako jediné dievča Vika Danková obsadila krásne 1. miesto. Tento záujmový útvar pracuje naozaj u nás veľmi krátko, ale rodičia veľmi aktívne podporujú a sprevádzajú svoje deti, či už na tréningy alebo na preteky, za čo im naozaj zo srdca ďakujem a som na nich hrdá, že im záleží na tom, ako ich deti a kde trávia svoj voľný čas. A všetkým deckám, ktoré navštevujú tento záujmový útvar, aj tých, ktorých som menovala, aj tých, ktorí možno chceli a neúspeli tak, ako si to predstavovali, som na vás naozaj, a nie len ja, ale celé naše zariadenie, sme na vás naozaj nesmierne hrdí, držíme vám palce a sme veľmi šťastní, že ste dokázali také výsledky doniesť do mesta Žarnovice, aké ste v nedeľu z Košíc doniesli. Ďakujem vám veľmi pekne a myslím, že to bude podpora aj pre ďalších členov, ktorí sa, alebo ďalšie deti, ktoré sa ešte nerozhodli a chceli by navštevovať nejaké zaujímavé útvary. Nech sa páči, naozaj vidíte, dá sa to a
treba trošku zapracovať na sebe, na svojom voľnom čase a ďakujem vám veľmi pekne. Vážení diváci, keďže ste isto zaregistrovali, že od uplynulého týždňa sa niečo deje na viadúcovom ihrisku v areáli základnej školy na ulici Fráňa Krála, úvodom si vám dovolím dať k tomu niekoľko informácií. O tom, že zlý stav ihriska bol, sme vedeli už asi 4 roky a plánovala sa jeho oprava. Ešte pred 2 rokmi bola avizovaná informácia, že by mala byť výzva na tento účel, a teda, že by sme mohli získať prostriedky formou dotácie. Stalo sa tak až tento rok, keď Úrad vlády Slovenskej republiky 31. marca dal výzvu na predkladanie žiadosti o poskytnutie dotácie v programe Podpora rozvoja športu na rok 2017. Na základe toho sme vypracovali samozrejme spolupráci s projektovou manažérkou mesta a podali dva projekty, a to obnova viacúčelového ihriska v Žarnovici a nákup materiálno-technického vybavenia. O úspešnosti či neúspešnosti podaných projektov malo byť rozhodnuté do konca augusta. Aby sme ušetrili čas, keďže sme mali isté informácie, že nami podané projekty boli úspešné, 28. augusta sme vyzvali 5 potenciálnych realizátorov o predloženie cenovej ponuky. Boli sme však nemilo prekvapení, keď jeden z nich nám 30. augusta odpovedným mailom oznámil, že výzva bola zrušená. A veru tomu aj tak bolo. Úrad vlády skutočne výzvu, a to ešte dňa 25. augusta, zrušil, citujem, z dôvodu nedostatočného finančného krytia na podporu projektov, ktoré relevantne splnili všetky hodnotiace kritériá na poskytnutie dotácií a vzájomne zachovania zásady rovnakého zaobchádzania. Takže zrejme výzvy boli úspešné, alebo teda projekty predložené boli úspešné a aj naše boli zrejme úspešné, nuž ale takéto je odôvodnenie. Takže nastala jedna možnosť, alebo dve možnosti. Buď teda opravu tohto ihriska nerealizovať, alebo ho realizovať z vlastných prostriedkov. Bolo rozhodnuté tak, že výzvy na predloženie cenových ponúk sa nezrušili a na základe doručených ponúk bol vybratý zhotoviteľ, ktorý je Sportech SRO Žiar nad Hronom, s ktorým bola neskôr podpísaná zmluva o dielo. No a pre informáciu, nerealizuje sa len výmena trávy, ale aj opravy podkladových hrstiev. Ďalej to bude nová ochranná sieť priamo nad mantinelmi, výmena bránok s tým, že nové budú hádzanárske, čím sa rozšíri možnosť športovania aj o tento loptový šport. Samozrejme, zostane možnosť hrať minifutbal, ako aj volejbal, ale púzdra na volejbalové stĺpiky budú za mantinelom, teda nejako dosial priamo hracej ploche. Všetko toto by malo byť zrealizované, samozrejme, ak nebude nejaký zásah vyššej moci do konca mesiaca. Toľko teda stručné informácie, čo sa týka opravy viacúčelového ihriska v areáli základnej školy na ulici Fráňa Krála. Pozývame všetkých na už jubilejný 10. ročník súťaže pod názvom O najkrajšiu tekvicu. Tá bude už túto stredu, to je 11. októbra v Kultúrnom dome v Žarnovici. Registrácia súťažiacich bude v čase od 16. do 17. hodiny. Základnou podmienkou účasti v súťaži je priniesť alebo iným spôsobom dopraviť tekvicu, ktorá bude niečím zvláštna a jedinečná. Oproti predchádzajúcim rokom sú určité zmeny v kategóriách i oceneniach. Troma cenami budú ocenené tekvice vyrezávané a rovnako aj tak tekvice ako dekorácia. Ocene bude aj najväčšia tekvica a udelená bude aj cena diváka. No a ešte bude aj cena hostia, či vlastne v tomto prípade hostky, ktorá bude magisterka Jana Pokorná Kelemenová. Súčasťou programu súťažu najkrajšiu tekvicu bude interaktívna zábavná show Čarovanie s Jagou, v ktorej si deti budú môcť vyskúšať vymýšľanie čarodejných zaklínadiel či lietania na mieste. Keďže už v tomto mesiaci pripravujeme podklady pre programové rozpočty na budúci rok, dovolím si aj touto cestou požiadať občanov o spoluprácu pri príprave, a to konkrétne dvoch podprogramov.
podprogram 0902 Športové aktivity pre širokú verejnosť a podprogram 1004 Kultúrne podujatia súťaže. Radi privítame vaše konkrétne návrhy na rok 2018. Chceme, aby sme samozrejme našich možností priestorových, personálnych a finančných organizovali podujatia, o ktoré bude záujem. A nevynímam z toho ani športové, lebo síce je veľmi pekné, keď na naše súťaži prídu účastníci z iných miest a obcí, ale minimálne je na zamyslenie, keď tam príde malé alebo takmer žiadne množstvo našich občanov. O vaše návrhy si dovolím požiadať v termíne do konca tohto týždňa, to znamená do 13. októbra, a to buď poštou, mailom alebo priamo doniesť na naše oddelenie kultúry a mládeže a športu. Mene organizátora, ktorým je miestny odbor Matice slovenskej Žarnovica, si vás dovolím pozvať na už tradičný matičný večer, ktorý sa bude konať v nedeľu 22. októbra o 16.30 v Kultúrnom dome v Žarnovici. V kultúrnom programe vystúpi spevácka skupina Prameň, folklórny súbor Žarnovček a ako host programu ľudová hudbala Michala Moravčíka. Podujatie bude realizované s finančnou podporou Matice slovenskej a finančnou podporou mesta Žarnovica. Ďakujem za pozornosť.